Kámo, pred dvoma mesiacmi sme kúkali v škole exorcizmus a furt sa toho bojím. Nedáš nejakú radu, ako sa toho zbaviť? Zabi sa. Vážne, to pomáha. Plnokrát mi to pomohlo. Bratku, keď kúkaš horor, tá nemôžeš potom sa z toho bať. Alebo... Nekúkaj už nikdy horor. Lovečpi, yeah, lovečpi, lovečpi, nice, go to be, be clear. Dick Tipek mu dal radu, že kúp si MP5. Že už mi to niekoľko... Že už mi to niekoľkokrát pomohlo. Ja som debil normálny. Jak ma dá zase na strafe? Idem to strafenúť, že proste len nakúknem, vieš, a sa vrátim a ma zabije. Toto čaká, strafe čaká. Hold on, watch everything. Rado, poznáš ten pocit, keď nesieš branu a padne ti na nohu? Yeah. Nie, poznáš ten pocit. Long one, he's blind. Oh, help side. Labor up. Zio, vieš čo je najlepšie? Ja ti vysvetlím jednu vec, čo je vedecky dokázaná mnou. Mnou vedecky dokázaná. Keď sleduješ streamera a streamer je absolútne v pohode, len povie, že napríklad jak prišla tá pička, že prečo modi nedávajú bany, hej, alebo dačo, a potom normálne hrám hru. Normálne hrám. Nie som nasratý nejak a pri nejaká... Short one. A potom príde nejaká taká drama queen do chatu jak ty a napíše, že nebuď nasratý, tak mňa to viacej naserie. Vážne, mňa to viacej naserie. Ja neviem, že či to takisto funguje alebo čo. U vás, ale u mňa to 100% viacej funguje, keď nie som nasratý, bo nie som, ale poviem napríklad modi, vy ste kokoti, a prečo nedáte bany tým chujom, čo prídu a píšu od veci a chcú nasrať streamera? Poviem to, dokončím vetu, hrajem ďalej. A zrazu, Rado, nebuď nasratý. Tá do mňa normálne, to je to diablov zase stupí. A mám nervy väčšie, jak som mal predtým, chápeš? Lebo drama queen v chate, proste ženičky, dievčatka, jak je Zio samky, tá mi tu príde písať, že nemám byť nasratý. Aha, to som nevedel, no lebo si sprostý. Preto. To je jak, že... Radu, dneska ti to vôbec nejde, čo sa deje? Go back to one rotating. Pozri, zasa, loko. Už druhý krát chcem jeden smoke skurvený hodiť a furt dá kdo musí. Come back to... One long. Zio, nebo, nie som nasratý, nie som, len som povedal, že zase ma blokol. Long. Mne to laguje, mne to seká, kurva, mne to seká! No. One low HP on the middle. Víte, čo netrafím? Čumte, čo netrafím? Why you lose eco, fucking boss? Nice, to bol ten. No, pekne. Teba dva nezabijú, ja nezabijem to za... Ale neviem, koľko som nechal, 48 v jednom. Hey man, you need to calm down with that fucking attitude. Víš to, oni sú nasratí. Oni prídu zahrať faceit a sú nasratí. Fuck you, Russian. Fuck you. 10,000 So, why the kid? Why are you talking shit? We're winning, you stupid fuck. Nech sa páči, toto je nasratí. A to ani nestreamujú. Fucking bot, my name is fucking Russian. I have no heart. I going B2. Going B2. I am... Bro, trust me, I am very good player on B. You can eat Turn my big me. Fat ass. We are here together and we're playing B. Shut the fuck up. Yeah, I know. I'm just saying for the rest of the match, bro. You can eat my big fat ass. No. No, Alex, that's the last player on B. Okay. No, then don't be ashamed. Might as well spell it, right?
Ale dobre, že robí, lebo aj tak zdržujú. Aj tak zdržujú s tými divami. A vidíte presne, ďalšia hra proste Faceitovská. Ja som asi nezažil jednu pohode hru na Faceit ešte. Odkedy hrám, od včera hrám Faceit a som nezažil normálnu hru na Faceit. Dobrú proste, prídu chlapci, pokecajú, idú, prehráva sa, vyhypuje sa, dobre, máme piči, však je to len hra. Easy, ja som nezažil takú hru. Tu čo hrá to kokot, to prisám Bohu. To je... A to viete kvôli čomu? To kvôli tým skurveným adminom, ktorí berú peniaze za nič. To presne kvôli tým skurveným adminom, ktorí tam sú na tom Faceite a nerobia nič a honia kokot a berú za to peniaze. Presne. Toto bolo na tomto najlepšie. Že oni aj vyhrali a to možno fakt bola tá kurva dobrá hra. No, konečne dačo. Som vedel, že pôjdu v dačko. Lebo to je logické, keď im už trikrát, proste trikrát nevinde dačo, tak už idú. Máme tri výpka. What the fuck? Dead pick? Nice. Nice. One ups. Nice. One is there close to blue. PV, where is it? Last two. Oh, good job. 24 fragov. Ja si myslím, že...